ion ships from here. The Templar running things is Rupert Ferris and our target one. Target two is Sir David Brewster, who's got his hands on a bauble that could ruin us in this wretched war. Assassinos! Think you both can handle it? What a question. All right. My mistake. Ladies and gentlemen, the unstoppable Fry twins. See them nightly at Covent Garden. Ahoj Gravity, ahoj, zdravím ťa kámo. Vítaj. Prišiel si sa pozrieť na asasína? Zaď to vyzerá strašne dobre, po grafickej stránke je to úplne pecka, hej. Čo sa týka tohoto, tak je to úplná jeba. To není demo, to je celá hra, full hra. To je začiatok. Demo som hral iba na EGX, ako som bol v Birminghame. Už to vyšlo. No, včera, tuším. Včera alebo predčerom. Moja pravá ruka, ahoj, zdravím ťa. Čau. Ferris on bude voľná. Sabinovať. Toto hrať nebudem, ale aspoň si to pozriem u teba. Prečo to nebudeš hrať? Assassin je super. Assassin je jedna z najlepších hier podľa mňa proste. Ja zbožňujem Assassina strašne. Prešiel som všetky časti kompletne. Takže strašne tá hra ma baví. Ako Assassin je super úplne. Prečo by si to nehral? Či to nebaví? Čo si zač? Hygienik! What the fuck? Tak teraz zajebal. Aj, počkaj.
Útok. Aha. Toto tie útoky vyzerajú byť o mnoho reálnejšie ako boli na tom Unity, to bolo úplne o ničom. A toto to vyzerá super. Protiútok. Dobre to vyzerá. Ty kokos, vyzerá to super ten. Ten š... Na. Lebo to je slabšie každou novou časťou. Gravity áno, máš pravdu. Že by to bolo slabšie akože ona každou novou časťou. To zas až tak moc nie. Lebo teoreticky slabšia jediná čo bola časť, tak bolo Assassin's Creed Unity. To bolo dodrbané, to bolo také o ničom, hej. Ale ostatné časti úplne super, čo sa týka tohoto. A toto tu ono som hral aj vonom na EGX v Birminghame. A v Birminghame som na to nemal slabé slovo, proste nemohol som povedať na to nič, lebo bolo to úplne super, fakt. Hrateľnosťou všetkým, plná pecka. Takže ako... Ja sa s tým zbožňujem, hej. A tu, toto, že to je Londýn tiež, tak ako pecka. A tá hrateľnosť je o mnoho inakšia. V Unity je, bolo strašne slabé, to máš pravdu na tom. Ale tu je to dobre. Tu je to aj inakšie, ak sa ten... Oni pohybuje všetko. Ty kokos, toto je lepšie. Čau divochu, ja chcem máš, ja dobře, tak dobrou. Dobre, nazdar, pekal, čau. Čo chceš? Posledná čo ma bavila bola trojka s Conorom Revolution, bola nuda a ešte si chcem zahrať Unity. Čo mám zadara a Rock ma tiež bude baviť. Rock je úplne super, Rock je že vraj úplne super, ale Unity že bola úplná sračka, to vravil každý úplne. A jak som si to zahral, tiež som neveril a jak som si to zahral, tak som to potvrdil, lebo Unity bolo úplne ohovne. Ale čo sa týka Revelation Brotherhood, to nebolo ako takto, že by bolo asi nejaký to s dejom nič nemalo ani oné spoločné, hej. Teoreticky to bolo niečo úplne iné ako tomu. To bolo mimo. Ale Revelation som prešiel, Brotherhood som prešiel, jednotku som prešiel, všetkých Assassinov som si proste prešiel, pretože tá hra ma stále baví, je super. A je tu toľko veľa tých možností, je tu toľko tých zbieračiek a takýchto srand, takže... Strašne toto doma. Okradnúť. O 3 libry som ho odžubal. Give me i5 procesor. Kamo, ja mám i5-ku a slabé mi je to na stream. Načo ti je i5-ka? i5-ka je na hovno na stream. Potrebuješ i7-čku. Díky plížení ste sa rozhodnúť a môžete spojiť bude rýchlej.
Tak Patrik, lepšie, lepšie ako lepšie, no. Tak radšej si pošetri peniaze a kúp si potom už riadnu mašinu a nie kokocinky, vieš, zbytočné. Assassin's Creed Syndicate. Si počkám na dobrou hru než na Assassin's Creed. Kámo, Assassin's Creed je super hra. Conner. To je dobrá hra. Nie, že sa dá povedať, že je dobrá proste. Mňa Assassin strašne baví. Čo ti poviem viac? Proste, Assassin je úplne super. Topková hra pre mňa. Give mi pretaktovanú. Patrik, na čo ti to je? Kantra spustíš nad tým, čo máš. Na čo ti to je? Však ty nič iné nehrávaš, iba Minecraft a Kantra, nie? Takže ti to môže byť jedno. Nepotrebuješ mašinu na to. Streamovať GTA, tak kúp si konzolu, máš pokoj. Zainvestuj a máš pokoj. GTAčko budeš môcť streamovať, fajne, všetko. Ne, nemáš problémy, že by si musel kupovať potom písičko nejaké oné. Ja chcem nové písičko iba kvôli tomu, že nie, že by som streamoval na ňom alebo čo, že oné, ale hlavne kvôli tomu, aby som si mohol zapojiť Elgato a mohol PS4 streamovať normálne na oné. S OBS-kom prepojenie. Serus padinko, ahoj, ahoj, môj. Tak to ho teraz grábol za nohy. Dobre, dobre. Tak Xbox mám, GTA už nie a na Elgato nemám. Tak Xbox zasa, hej. Ale ja hovorím o Playku. O Playku, nie o Xboxe. Kúp sebe Playko, máš pokoj proste. Neviem, ja určite by som si už Xbox nekupoval, ja som mal raz Xbox a ja som ho vyrúcil do koša. No nie, že vyrúcil do koša, ja som ho nevyrúcil do koša, ja som ho predal. No, už som ho chcel šmariť do koša, ale... Gravity, keketina. Keď chce spraviť rozumnú vec, tak si kúpi konzolu a má pokoj. So všetkým. Nemusí do toho investovať nič, proste. Hrá v krásnej grafike, všetko. A má pokoj. Nemusí proste riešiť tieto hovadiny. Každý rok investovať do písička a tak ďalej, to tiež nie je najrozumnejší spôsob. Conner, každý si kupuje to, čo ona, každého baví hrať. Mňa baví hrať Assassin. Kámo, takže...